Čo nás dnes čaká? Planina? Taká planina, ale nechci odo mňa názov. Ne, pohodičke, takže výletík bude. Počko nám vyšlo, krásne slnečno. Vetrík zatiaľ iba mierny. Tešíme sa. Pre nás som objednal. Aha, vyvažačka? No. Dnes už tu krásne vidíme aj vrtuľníček. Ako počko je super. Zjazdovečka pripravená. Piče sa musia dať odviesť vrtuľníkom. Takže zo zjazdovky od bočka do lesička. Aha, vrtuľníček vyštartoval so zákazníkmi. Možno ich vysadila tam, čo sme boli. Pôjde nad nami. A už to sa ešte dosť takéhoto chrumkavého snehu. Schodíky dovnútra, akože dá sa, ale tam sa ani neotočíš. To je len taká diera, tam to končí. Tu je komín, takže toto celé je kryt. Trafil. Aha. Volakam. Hlboko. Teraz sa blížime k takému druhému bunkru. Tento je už taký prístupnejší. Máme tu poklop, ktorý otvoríme, ale najprv si pozrieme túto strieľňu. Smekaj na to. To je taký ochranný kryt, kruhový. A on tam vnútri bol. A či už mal gulomet, alebo čo, to už je ťažko povedať. A dole sa dá ísť. Ideme sa pozrieť? No jasne, ideme tam pozrieť. No, Čakaj, je to strašne úzke. Daj mi sem. Počkaj, telefón si. Aha, takže hned pri vstupe kanál. A tu je takáto uzatváracia strieľňa. To je taká kapsula. Je ďalší výlez von. Aha. A tu spáva. Aha, je to také akože maličké, no. Aha, a komín. Zase vetranie, ale to je asi len vetranie, lebo keby si v tomto priestore zakúril, tak možno sa udusí. Všimni si to, že to je normálne obdĺžníková obrovská krabica. Tam je niekde skrytý ďalší. A tu je komín. To bolo vlastne v rohu tej miestnosti. Panorámka. To je hneď pod tým bunkrom, že parádny výhľad. A tu máme určite ďalší vojenský objekt. Takto sa tvorí dokument. Ešte stále kopy snehu. Aha, žabičky, poďte sa pozrieť, tu už sú nakladené aj vajca. Krásne maskovať. Bolo ich tu asi 5 a vidieť není ani jednu. Tu máme zase ďalšiu takúto stavbičku. Normálne alebo z kopca odťažiť kopu suroviny, aby tu mohli postaviť toto. Tam má niekto noru. No jasne. Zrazu ukončenie. Už ide normálna turistická trasa. Ja som OK, šéfe. Díky. Ne, na kraje sa mi to normálne zviezlo. Takže nebolo to až také OK, ale ustali sme to. My sme podávali skoro horolezecké výkony
A hore na tom kopci takáto cestička fajnová. Čo budeme mať? Tam hore už je cestička. Je tam vidieť aj tie priepuste. Teda vyberáme turistickú trasu. Turističný to je prepsovať. Pokračujeme po turistickej značke. Jaskyňu. Fú. Aha, to je možno pokračko k tej jaskynke. Tu na dole. Taká akože jaskynka. Opa. Chcem trošku zmeniť trasu, lebo normálna poznačky je tam, ale je tam padnutý strom. Takže dá. Á, tu máme nejaký takýto špeciálny úkaz. Mrkaj na to, toto je paráda. Aha. To je tiež dobrý prívesok. Aha, tu máš aj nejakú značku. To je iba také malé vybraníčko. No, alebo to môžem fungovať. Ne, nechaj tu. To je ono. Takže našli sme aj šrapnel z granátu. A to bol riadny granát táto. Ďalší, tento vyzerá byť hlbší. Máme tu krásnu nafúkanú vrstvu. Vyzerá, že taký metrik tu bude minimálne. Bola tu taká poznámka, že sme si mali lyže zobrať. Fú. Bude nám stačiť, keď sa nezaboríme hlbšie ako po koleno. Už sa nám tu otvárajú trošku výhľady, takže už sa nám to otvára aj na druhej strane. Máme tu takýto parádny výhľadík. Vajcov. Krásne. Paráda. Utekaj von. Ako končí ten bielo-šedý pás a začína bielo-zelený, tak tam hore je ešte ďalšia chata. Fú, tak tu máme aké technické zariadenie. Tu je lanovka pre tú hornú chatu. Vyvážajú asi matroš. Pozri, takto. Fú. Panorámka, jak sa patrí. Sme hore k tým kravínom. Pozrieť, že jak to tu vyzerá. A šup. Slnečné kolektory. Tu je taký kravín. Je tam aj zariadenie na dojenie. Aha, takže tu je celá výrobná technológia. Kravičky, podoja sa kravičky. Dobre, takže lúčime sa a ideme. Môže byť, bo počuli sme také rázy. Bolo to jak kamene, ale možno to bola ten ľad, kde sa to topí. Späť sme si zvolili cestu po ceste, po zasneženej ceste, lebo po lese by to bolo dosť náročné v takomto teréne. Preto ona štekala. Ona má úplne. Je to tam. Zostane stáť, tak si ho ani nevšimne. Presne. Kamzičkou. Tam ich je viac? Takže dáme vyzliekačku. Pariada. Niekto sa s tým okotí, alebo sa to dá trénovať, boh vie, neviem. Izinke kúpiť Garminy, alebo srdcový tep, kilometre. Kaviškový pichánek. Pichnik. Oni tými čárkovanými čiarkami
turističnými No. označujú už, že horský terén. Dobre. Keďže teraz, keď sme v zázname, nemôžeme nadávať, ale hej, že šéfko vybral terén akože náročný, ale keďže nemôžeš ísť normálne po kopčeku, tak ideš na pavúka. Takže takto ideme pekne v korítku rieky. Si hore? Fú, ale dobré zápichy vedúci. Nebolo, však je to zážitkové. Cestou späť sme naďabili ešte na takúto stavbu. Jedna stena, druhá stena. Tak ako? Pár kilometrov pred cieľom? Ja už dúfam, že nepár. Áno, áno, áno. A Janka usmieta v plnej sile. Ona skoro ako keby nikde nebola. Posledné brodenie sa v snehu. Bazénik sa trošku topí, ten snežik. Ju to trošku prekvapilo, že čo to vlastne je. Blížime sa do našej cieľovej rovinky, už len pár metrov nás delí od miesta, kde sme púšťali treky. A výlet, aký teda bol, Janka? Dobrý, super. Zvládli sme to, videli sme krásne výhľady. Nikoho sme nestretli. Čo máme celkom radi, nebudeme to skrývať. A máme 17,32 km. Janka bude mať určite viac. slovenskú stranu, už vlastne sme si tam. Lago del Prdel. Lago de Prdel.
Smerujeme na slovinskú stranu a ešte na tej talianskej je La Batteria se la Predil. Opäť vojenská stavba. Tu bola vstupná brána. Kuku! Na druhej strane klenby. Strielne. Pekný kusisko betónu. A tu je ešte taký celý oblúk. To. Fú, tu možno nejaké bomby alebo granáty. Šúpeš dole. Počkaj, to musíme tu vyskočiť teraz. Aha. To je pravda. Tu len jebol kúsok. Betoniku. Trošku betonik povolil. Ty kokos, to je dobrý kusisko. Predstav, že si tak setkáš pod tým. A ho vieš. Ale že... Aha, takže stavba pokračuje. Tu sme boli v tom kruhu pred chvíľočkou a ide to ešte vyššie. Ideme omrknúť tu na strielničku ešte. Fú, a odtiaľ to by sme mali mať krásny výhľad. Myslím si. To je všetko už prepadnuté. Stropy, nie? A toto je najvyšší bod. To bola taká najvyššie položená pozorovateľňa. A boli dve. I ďalšia. Možno tu bolo ešte niečo postavené. Sebe mohli strieľať. Áno, áno. A už ideme do Slovenska. Slovenia. Kopček, toto je ten mangár pred nami? Áno. Alebo za rohom? Nie, naľavo. Aha, ten, aha. Mangár. Celá radka. To hraničné pásmo. No to je pekné. Kontrolný bod. Teraz sme v dedine Strmec. Volá sa asi preto, že je toto všetko fakt strmé. Zaparkovali sme takto krásne. A je tam počuť vodičku. Fú, jaký mostík tu je. Jaký fajnový mostík s podvalíkou. Aha, sa to trošku tak húbka. Húpi. Trasa začína takýmito fajnovými dvierkami. Riečka Korytnica. Krásna, modrá. Za oných dávnych letných čias by sme sa tam už močili. Podľa mňa, keď po obede bude dosť teplo, tak... Že by? Famózne. Fú, a to vyzerá aj dobre hlboké. Bazénik napájací.
padne. Nepadaj. Máme tu už takú vôňu lesa. Jar prichádza. Na útulňu je to moc také luxusné. Pekne zreparovaná motorečka Tomos. Počkaj, Janka, poď. Je taká pekne prerobená chatička. Tu aj s kľúčikem. Aha. Stade sa dá taký otrúštek. Má motorka. Máme ďalšiu takú špeci stavbu. To korito je pekne vymlaté, ale nebola tam ani slza vody. Tu už to trošku hučí. Takže to bude zaujímavé. Fú, tak toto je kaňon, jak sa patrí? Jak to zúrčí o 106, tak tu už tá vodička je. Aha. Tu si to ideme mrknúť trošku bližšie. Idúci ulovil keš. Cerevské hračičky. No tak šťastnú cestu. Ďalej. Špeciálna keška, taká medzinárodná putovná. Takže ostáva tu. Pierak. Či to nevadí, ale som... Ale máme chuť. Máme chuť, áno. Šmika. Šmika sa nám to. Niekde tak, kde sa dá, kde je taký štvrčík naplavený, jak sme šli dolu. Skají trikrát zvoľali. Ideme pozrieť vodičku a keď nájdeme dobrý flek, dáme rýchlu kúpaničku. Takže už sme na brehu riečky Korytnice. Pieskovú pláž. Áno, piesková pláž. Miloš presne podľa Jankyných požiadaviek našiel krásnu pieskovú pláž. Máme vyhliadnuté miesto nášho omočenia. Vyzerá to tu celkom OK. Tu je aj taká piesočná duna, tu by sa dalo ako... Poďme do toho. Ty si sa vyzliekol, jak keby si sa išiel. To je dobrá hĺbka. Krásne. Ideme po jednom, hej? Krásne. Tá schodkurva, hej? Samý prúdik. Dobrá je. Paráda, rýchlo poď. Dobrá. Joj, hlavu nenamačam. Pán, vydržím chvíľu. Aj, počkaj chvíľočku, však ona, ešte dáme jedno kolo. Ja už nedám. Prečo? Nie, lebo mi stačí. Dobre. A to točíš, či netočíš teraz? Točíš? Že prečo nič nevidím? Lebo ťukneš a vidíš.
Dobre, takže otvorili sme sezónu. Janka, oficiálne. My hej, ty nie. Izzy sa to tak ľúbi, že dala takýto krásny horizontík. Janka má ešte na ruksaku kopu miesta. Napapkali sme sa, oddychli sme si, dali sme si tam taký vegáčik. A už sa teda v korytku ťaháme späť. To nám to už krásne zurčí. Ideme pozrieť ešte taký chodníček, lebo to tu ide pozrieť tie kamienky, že tam... Také bazéniky. Áno? Fú, dáš skakac? Len tam, to asi ne. Nie. Aj keď, len možno hej. Opatrne, nespadni. Aha, pekný bazénik. Ó. Si skočíš, Aha, tu si jebneš prdel. pekne. Alebo henta, že ťa možno vyplúť. Ideme trošku takto po korítku. Pozerať kamienky. Aha, krásne, fakt. To je mega dobré. Basén. No, nevadí, na budúce vieme, však to máme za rohom. No, to nemusíš ísť ani na more. A ešte stále si schovaný, není ťa vidieť. A možno tu je ešte cesta ďalej. Ale tam nikto nezastavil, lebo to není krajnica, vieš. Úžasná vodička. Žiadna rybička, ale úžasná vodička. Rôznorodé sú tie kemiky. Áno, áno, rôzne materiály. Jeden viacej železity, nejaký pieskovec, vápenec. Však dobre, Ty koky, tá je parádna. tam by sa dalo aj skackať. No tu máme bránku, ktorá nás pustila do toho dnešného dobrodružstva. Bránka do čarovného sveta. Po húpavom mostíku ideme späť. Krásne. Asi ne. No a končíme dnešný výlet. Bolo to super. Okúpkali sme sa. Fajnová studená vodička. Vypíname trek. Ďalej na 4 km. 3-hodinový výlet. Paráda. Ja mám 3,1. Pekne. To je nejaké čudo, Judo. Milošovi tam nechcú počítať nejaké metre. Prdelice. Zo Slovenska do Talianska. Takže
veľkonočnú nedelu. Dá sa tam ešte trošku šmýkať, ale je plné parkovisko, bude to plné a za chvíľočku rozbredle. Takže dávame túričku ako náš plán. Na hrebeň. Na ktorý? Nepôjdeme na žiaden hrebeň. Nie hrebeň, to je sedlo. Takže na mašínke. No ale túto kopu sme tu minule nevideli. Veramente. Hanno dato subito. Opika. Obchádzka. Sedi dole. Perfetto. Molto grazie. Ciao, buongiorno. Buongiorno, ciao. Ciao. No tu už máme v lese celkom súvislú vrstvu snehu. Boli sme tu takto pred týždňom a jedným dňom a vlastne sme lyžovali. Už máme parádny výhľadík. Máme teraz kávičkovú prestávku. Káva a Jägermeister je... To je kávemajster. To je kávemajster. Kávemajster, čo ti dodá energiu. Tam vzadu už aj sislíky behajú. Sisle. Vidíš ho? Teraz stojí. 3 kúsky sú tam. Aha, takže majú tu vyhrabanú peknú dierku. A tam chodí, takto tam chodí do dreva a do budky. Náš cieľ by mal byť niekde na ten hrebeň, čo je bez snehu, to je nakoniec toho tej trávnatej plochy. Pekne. Asi tu takto bežkajú bežci hore dole. Mravčeky idú 106. Máme takúto panorámku. Pokračuje to ďalej. Tam sa to napája. Bam. Asi k nášmu cieľu uvidíme ešte. Možno bude aj čarovné slovíčko. Keď už sme tu. Dali sme taký traverzík, aby sme nešli po tej istej trase. Teraz tu máme také snehové platničky trošku. Tu je nácvik ski-alp techniky z jazdu. Áno, zamyslený jazdec. Áno, to prešlapne a áno, aj zvukový efekt musí byť, lebo vtedy to takéto brodeníčko, to je s prekvapením. Ideš pekne, ideš a potom že šup sa prepadneš. To je takáto norná stena, tam si môžeš vyumývať obuv. Takže náš cieľ sme skoro splnili, neboli sme úplne hore, ale v tej dolinke. A opúšťame tento sektor a ideme po cestičke domov. Voľno, ideme. Super. Máme samé odmeny, lebo máme taký tréning, že na konci kábla to nikto nedrží. A učí sa
tréning náhodnej poslušnosti. Nech sa páči, aj odborný výraz. Už sa nám to pomaličky blíži ku koncu. No tak ako? Aké to bolo? Dobre. Hlavne to bola krásna zostupová trasa na ski. Výborná, áno. Áno. Až po kolena miestami, ale len jednou nohou, aby to nebolo také jedno. Presne, ale výborné, máme to za sebou. O chvíľu vypíname treky. Ja nic nedelal. Ona delala.